Viem, že vyliečím každého, kto o to stojí. Môj muž určite áno. Viete, on musí vystupovať na verejnosti. Dostal som. Možno by mal zmeniť prácu. A ak je manžel vojvoda z Yorku? Poznáte nejaké vtipy? To nie je moja silná stránka. Uvoľniť plecia. Bim, bam, bom, takto zvoní zvon. Cingiling, cingiling, takto zvonia kopalinky. Pluskáte Bibliu, podpíšete prísahu a ste kráľom. Hračka. Bože, ako to zvládnem? Nedajte sa zväzovať strachom. Nemám na kráľa. Oscarová najťažšia skúška nás ešte len čaká. Kráľova reč v pondelok o 20:20 v Európskom kine na jednotke.